Dneska vás vítam v novom videu a dneska si ideme zahrať Big MG. No a uvidíme, ako to bude vyzerať. Tak, ja už idem. Ale no, to príliš učí. A dokáže ísť aj s dvostovkou. To sa možno ukázať. Ale budem tu mať auta. Tak, dobre. Idem na týden. Musím to. Okej. Nebudal som sa o nejaké auta, ale sme sa sami vybudali. Tak. OK. No teraz sa práve ide na tamto auto, hučacie. Bude lepšie. Tak. To hučacie auto by mala byť varianta toto. Aj úplne to auto by malo byť najrýchlejšie a neviem čo. Najrýchlejšie a najhlučnejšie. Počujete? Vysačkovali až dole kopcom. A preto je to druhé auto. Ukajte sa. Oni to rozbojili. To sa ešte dými. To nič není. Kolesa. Tak. No je, predok. A počkej, prečo sa rýchlo pozri jednotka. Kde to bolo tam? Je to auto, ktoré sme vybrali. Auto, že zmizlo? Jak to bola? Keby aj ono spadlo. To nám aj stratili. To normálne dosačkovali. No dobré. Iba takú auto. Ty krása. Už, dobré. Už sme hrali. Wow, neviem. Jedeme ešte. No. Teraz to robíme leteka. Lala. Tak to som trošku nevypočítal trošku kerovanie, tak povedať. Tak, ideme ďalej. No. Ja si trošku tam uchol, takže dá sa.
padlo. A boli sme pri 90, auto. My sme to auto Ja som to auto utopil. Je červený motor. A to auto je utopené. Vôbec sa nedá štartovať nič. Tak, ideme do druhého. Kolo! Dobre. Ideme ďalej. Poďme sa raketa. A to už bude ísť. Ty krásne, si to poloval koleso. OK. Tak, ideme. Aby ste mohli počuť auto, bo to je strašný zvuk. Aby ste lepšie počuli mňa. Čo? Na aute. Ty krása. Ešte tokuto. Ešte ku tomu nám začalo to auto horieť. Dýmilo. Dobre. Ideme a musíme dať 200. Ty kráso, mrtvo. Chcem to pozerať. Ono to havaruje. Už sme to auto Aby sa vnútra. To tam ani nemáme. OK. Máme tu rýchle auto, ale našim úkolom je dostať 200. Idem. Ty kus, Ešte auto! Som sa im auto skoro. No, trošku. Hej. Som zvedavý. To tu stá... Ja som zavodal. Dobrá. Normálne my... Počkaj, nebolo napad. Tu potvárame a pôjdeme. Neviem ako. Vedel to otvoriť. Najdeme. Ale sa pomaly zatvárajú tou rýchlosťou. OK. Ideme. To musíme dať 200 rýchlo, samozkragované auto. Ty kukus. OK. Tak trošku sme to auto rozklagovali. Minútka.
Tak, OK. Ideme ďalej. Tak. Dáme 200. Alebo nie. Tak, OK. Ty kokso. Živý! Ty kokso! Nepozeral som sa na neho, tak možno si ho dali, ale... Ja teraz... Ty vole, ešte kolo tam upadne. Tak. Keď sa vám tá hra páči, nezabudnite dať aspoň 10 lajkov. To mi stačí. Nie som až taký známy. Uha. Tí ľudia to robia na schvál. Tí roboti to robia na schvál. Ja. Tam ste to mohli vidieť, jak ja som išiel, on tam na schvál skočil. Dobre. Ešte sme dosiahli 200. Možno sme dosiahli 200, ale ja som to nevidel. Toto môže byť možné. Ne, prosím! To čo je? Na to zaskladovali na pár kusov. OK. Teraz to musíme dať. Nie sme zase takí nubáci. A sme nedali 200. Tak. To čo je za auto? Táto máme rozbité. A cimpr tampr. Ideme zase na pokračovanie auta. Tak, ideme na 200. A to ešte jedno auto, ktoré pre mňa je rýchle. Tu vidá, kde malo byť, ukáž. No, tady by to auto malo byť. Áno, toto. Malo byť tiež rýchle. A to tu už môžeme povaliť zvuk auta. Dobre, už sem tu. A poďme toto auto vyskúšať. Tak, malo by ísť 200. Malo by ísť 200. Neviem to isté, ale podľa mňa pomalšie sa rozbehuje a malo by ísť 200. No možno nie 200, ale je rýchle. Trošku som to rozbil. Môžeš dať vnútornú kameru a tak to ísť. Tak. Má aké vypadané gombíky nad volantom. Tak, ideme. Dávame si pozor, aby sme sa nevybúrali. OK, je to auto rýchle. Tak to povedzme.
ešte jedno auto tu máme. Ktoré by sme mohli dať Skypoint k tomu autu. Takto. A tu medzi touto verziou auta by mohlo byť tohleto tu. Toto. Také vyzerá terénne. Také terénne tu. Takto volám to. Najde sa. Ale je príliš rýchle a príliš nebezpečné. Tak asi. Terénne závody. Auto, keď ešte žiješ, tak vyturuj to. Tak, auto ešte žije. No, tu chodia auto, tu je nebezpečné. Tak, idem. Je ďalšie auto. Ty auto nie je. Jajú, ty kráso! Auto ešte uteká. Počkej, poďme ešte raz. Poďme ešte raz. A to si dáme taký jeden triček. Krásom sa to auto rozstrelí. OK. Dajme si ten náš normálny štart. Tu by sme dali, kde máme začínať. To viem tak. A viem takú jednu vecičku. Dáme sa tohle tu. Auto dáme tu naše normálne začiatočné. To klasické Big MG auto, práve tohle. Tu spavneme. A ja na ten čas začnem robiť. No a práve teraz som tu pridal pár modov, ktoré si práve teraz chcem ukázať. Mohli byť úplne dole. Áno, tu sú. Formula, toto. To sú také jedné mody. No tu je také auto, máme si ho zelenej. Ideme vyskúšať prvé auto. Ukáž. Ja som pozrieť, oni ukazovali, že to má 5 hviezdičiek. Toto auto. Aha. Keď som si stiahovala, to je iba také tu hrozné. Ty krása. A kúkač, tam nič není skoro. Ty krása. Tak ho vyskúšame. Čo mňa? Tak, skúsim sa dať vypúrať. Tak je to spíš aspoň stovkou. To by bude mať. Spíš aspoň stovkou. Vidíte, že je maximálka? No ide stovkou. Kam má rozbitie? Vyvádzam 5 hviezdička, to vymazujem tento mod. Kúkajte, však toto je krivé. Nič moc, normálne je lepšie. Ideme. Dobre. Tento mod vymazujeme. Takže strašne. Dáme si teraz formulu. Uvidíme, ako bude formula. Tu máme formulu. Jednu. Zelenú. Tak. Jednu zelenú formulu si dáme. Ty kráso.
No toto aspoň už je formula taká. Okrem tej kamery, inak je to fantastické. Ty krásu, tak toto je, tento je mod dobrý. Tento mod je fantastický. Ty ja som sa vybúral, ten motor je Skúsme to ešte raz. Ty krás, toto je ale fakt, že fantastický mod, pretože má jednu hviezdičku. To je raketa. Dobre, tak tento mod je fakt, že fantastický. Tento ocením, ale nechcem tu mať zaťažený Big MG. No a tu máme z Miss Car hry tohle auto. Fakt, keďže máte Miss Car, tak tam by ste tam takedy pri benzínke chodí takto tu pána. Neviem, sa mi zdá, že ste s vami pretekať, keď som pozeral nejaké inšie videá. No a toto je práve tohle auto. Ukážte. Vnútro. No okej. Nesmieš bezať vnútro. A toto aspoň nedá, čože tu nevidno vnútro. Toto je fan, parádna. Ide na závod, takto. Takto sa ide na závod. Rýchlo! No tak toto aspoň má vnútro, toto auto sa mi páči. Tá deformácia je hrozná, kúkajte sa. Prešlo do auta. Nie, čo to je dobrá deformácia. Ten mod zo všetkých je asi najlepší. Pozrieme si vonkajšiu. Tento mod je asi najlepšie vybúranie auta, skoro ako reálne Big MG. Má to dobré vnútro, dobré kamera aj vonku. To auto je aké Big MG auto to bolo. Ty koko! Hlavne nepozerám na rýchlosť. Neviem, ako to išlo maximálkou. Môžete vidieť na videu, keď ste sa pozerali. Ty krása. Počkej, môžeme to vyskúšať ísť do terénu. Keď to bude v teréne. Keď to bude v teréne, to auto. Máme sa znútra, či nám bude dariť. Uj. Tak toto auto je fakt, že fantastické. Tento mod je asi najlepší zo všetkých modov, čo sme si tu dnes dávali. Tu bude aspoň takých 10 lajkov, tak tu nás posťahujem pár modov a si ich budeme vyskúšavať. Tak. Nie je také dobré auto do terénu na ceste, je to dobré. A sme rozbití. Poviem jednu vec, nemá to skoro také isté rozbitie, jak normálne auto, ale toto aspoň vie sa tak rozbiť, jak nejaké inšie. Akurát mohlo ísť auto, keď som takto tu chcel ísť.
Ty krása, toto sa nemohlo stať. Počkaj, tak to nabrzdíme. Skoro do kameňa. Skoro. Tak, opatrne. Tak vytačíme. No predbehnem ho. Ako to auto príliš trasie. Podľa. Dobre, jednu vec vyskúšame. OK. Dá sa tu utopiť motor. Tu je voda, tu už aj musíme prejsť. Prejde to auto tade? Čo? Máme problém s motorom, ale to prešlo. Počkej, pojeme tam tým hore kopcom. Dobre, tak ideme hore kopcom. Aj trošku sme si utopili motor. To už aj nevadí, ale dá sa utopiť. Poďme tu. Idú otočky. Tak. No a ideme. Tak, rakety. Chceme vybrať auto? Naše auto skoro nič. Budeš sa pozrieť na to auto? Ukáž? Máme rozbité sklo. Ale tu máme sklo, my sme sa iba trošku rozbili, vidíte? Trošku predok. A vzad trošku tam OK. To fakt, že je dobré. Dobrý mod. Oh no. Zazli do toho pravého cieľa. Dobre, ja vám ukážem. Dáme si ešte úkol, keď už máme tohle auto. Tak dáme si jeden taký úkol. To reštartujem a pozrite sa, ja vám ukážem len taký úkol. My sme tu, my budeme musieť prejsť po tejto trase. Tu po vode. Vyjsť hore na cestu. Prejsť po nej. Úplne po celej. Keď prejdem, tak tu budem musieť niekde zaparkovať. Tak môžeme to ísť teraz vyskúšať, či sa nám to podarí. Tak ideme. Dobre, no a už ideme dole kopcom. Brzdy. Tak. Musíme byť tu opatrní. Toto čo tu je nejaká nevýhoda na tomto aute. Je fakt, že dobré, má to dobre urobené, skôr ako reálne. Reálne Big M, že len ten volant. Vidíte? Točí ma, ten volant sa netočí. Toto je treba trošku napraviť a inak by to auto bolo fantastické. Tak, ideme. Trošku si zase utopíme ten motor, ale... Prežili sme to, tamtento asi neprežil, tak povieme. Tak ideme hore to aute sme trošku polámali motor, tam natiekla voda. A trošku mi to asi pôjde pomalšie, alebo nebude to také výkonné. No ten motor je taký trošku pokazený. Tak, ide sme. Som na ceste. Nemohla robiť jeden taký skill test, keď toto prekonáme, že či auto je stovkou. To ma zaujíma. Tak. Ideme.
vidím. Ujajá. A myslím, že asi sme už tam. No, áno, tu je toto. Došli sme. Hautujeme tu jak šalené. Sme mohli zaparkovať. Tu asi nie. Ale ja viem asi kde. A netočíme to. Otočíme to. A mohli by sme to zaparkovať tu. V boku cesty. Tak. Kúpim. Aha, ako parádne. Tu zaparkovali. A teraz ideme skúšať maximálku. Keď táto je viac jak 100, tak to je fakt dobré. Neviem, asi som už išiel 100. Áno, dokáže to ísť. Ale som už išiel 100, ale ja som si to nevšimol. Tak ideme 100. Aha, už sme to vybrali. Jak to auto funguje. No keď sme normálnym autom sa tam vybrali, tak by sme sa ani nepohli. No ale je to mod. Čudujte sa. Ty kaksa. Lala. Jo, vyrovnali sme to. Ja! Trošku sme to asi vybúrali. No. To je auto, ja som nejaké auto. Tak. No a keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A čauko!